Čaute, som Mr. Typek. Dneska bude ďalšie video z mojej hardcore série. Že kde sme skončili? Dobre, moje stejky sa tu pečú. Tak dlho nehral server, ani si nepamätám, že kde sme skončili. Tu nejakú farmu som. Mám tu 3 ovečky. Slnko zapadá. Dom postavený nemám. Čo mi vyspať, zobrať moje stejky. Naťažiť nejakú hlinu. Bezdomovec. Villager. Dobre, som mal nápad, že čo toto video budeme robiť. Skúsim si postaviť dom. Kde tu. Postaviť taký most od tadeto tam ku dedine. A zväčšiť farmu. Takže kde je môj crafting table? Steak. Nájsť môj crafting table. Si vycraftím lopatu a budem získať hlinu. Ale to je jedno. Proste vycraftím. Tam postiel a respawn point, ktorý je mi na nič. Teraz... A tam je džungľa. A brezový les. Mne sa brezové stromy nepáčia. Chuj mi nemám rád. Žijem tak, kde ďaleko, potom zoberiem hlinu. A prídem späť a urobím... No takže... Vo videu ešte skúsim urobiť takú taký bunker pod dedinou, kde si dám 3 alebo 4 villagerov do zálohy, že keby celá dedina by umrela, že by som ich tam mala, že by mohli zachrániť kolobeh života villagerov. Dobre, mám stack hliny. Vrátime sa naspäť do dediny. Postavíme tam nejakú farmu poriadnu. Na základné veci, jak je jedlo. Tam si postavím dom. Takú poriadnu bázu si urobím. A tak tu kde na tejto lúke si urobím bázu, že by som tu mal dedinu hneď vedľa. Farmu. Džungľa tam ďalej. Hory, kopce. Tu je moja farma. Plán na farmu je, že takto urobím. Potom dolné zničím. Dám tu hlinu. Babetko, ovečka. Smola. Potrebujem 2 vlny. Aha, ovečky. Ja. Ošklbem ich. Koberce mám teraz
Tu. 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 Rebešte von tej jamy. Dobre, takže farmu na ovečky mám. Teraz sa pokúsim urobiť farmu na kravy. Lebo stejky dávajú dobré jedlo. Dobre, drevo mi treba. Môj stolík, villageri. Sugarcane, to sa mi zíde. A potom emeraldy. No, emeraldy sú dobré. No ešte len tak 3. To máme. To zoberiem. Dám to tu. Potrebujem nejaké kravy prilákať. No poďme, kravy, makajte. Nemám toľko veľa času. Farmy. Makajte. Dobre, robte tu vaše veci. Dobre, tieto kravy sa postaram. Ako 7 stejkov máme. To bude stačiť. Teraz nejaké čestky si urobím na moje veci. Dobre, teraz asi postavím tu ten bunker pre villagerov. Tu pod dedinou. Je schodisko bude. Novú lopatu a už sa zase smieva. A dokopy som nič nestihol robiť za tento deň.
Dobre, od pavúka by sa mi zišlo, bo pridali ten nový item, taký čo... Také ako Shulkerbox, lacnejšie. A dáke fakle by sa mi zišli, na ktoré nemám. Dobre, kašlem na toto, ideme ťažiť teraz. Tí villageri sú nenormálni, oni prídu na strechu. Padnú na zem a potom povedia, že... Nebudú na strechy. No o tom to hovorím. Villageri taký tupý, preto idem urobiť ten bunker. Keď padnú stade k múru a potom nebudem mať villagerov. Mika z mojej postele von. Si myslíš, že v mojej posteli budeš spať? Normálny si? Ten villager tam. Potrebujem si postaviť tak, kde baňu. Dobre, túto fakle im zoberám. Požičiam. Alebo si proste urobím z dreva čarkou. Čo bude asi ľahšie. Teraz sa trepa do bane. Džungľa je obrovská. Dobre, takže čarkou sme prešli urobiť. Bože, makaj. Ešte farmu na Iron urobím asi budúce video. Dobre, 4 fakle. Mám stavať šklep tento. Dobre, to už je dosť hlboké, asi. Budem postaviť také miesto veľké vykopať, kde budú tu žiť. Takže by sa tu vošli 4. Toľko im bude stačiť. Musím pripraviť takto 3 miesta. 4 na postele. Mi zničil krompáč. Bordel dám tu na.
To si nechám. A palice, kamene si zoberiem. A teraz musím ísť im zobrať postele. 4 postele musím zobrať. Dobre, toto je celé video na dneska. Keď sa vám páčilo, dajte like, odber. Keď chcete ďalšie takéto. No dneska som nestiel všetko, čo som hovoril. Keď chcete ďalšie video, dajte like, odber, čaute.